Dobrý deň, vitajte, sledujete alebo počúvate 24 podcast a ja tu mám dnes veľmi výnimočného hostia, s ktorým som sa stretávala počas celého roka. Tí, ktorí pozeráte náš podcast, tak už viete, kto vedľa mňa sedí. A tí, ktorí počúvate, tak poviem, že je to lekár, ktorého sme možno do pandémie, väčšina z nás ho asi do pandémie, týmto prepuklo nepoznala. Je to človek, ktorý sa nebal ani po výhrážkach pokračovať v boji proti dezinformáciám, dokonca venuje sa tomu aj vo svojom, dá sa povedať, súkromnom čase na súdoch. A ja si napríklad pamätám, že takto v zime sme spolu stáli, robili veľmi veľa živých vstupov. Ja v bunde, Matriaslo a on v krátkých rukávoch, teraz už možno viete, tak je to pán doktor Peter Sabaka z, tu z infektológie z Bratislavských kramárov Univerzity nemocnice v Bratislave. Dobrý deň. Dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste prišli. A úplne na Uh, Pýtam sa to každého hostia, ktorý mi sem príde z rôznych oblastí, čo sú. Uh, väčšina ľudí vás pozná ako lekára, ale ja som vás videla na fotka ako rybára. A počula som vás na nejakom príbehu na sociálnej sieti aj hrať veľmi pekne na gitare. Takže ako by ste sa predstavili vy sám? Ďakujem. No, uh, ja som lekár, vysokoškolský učiteľ, trochu taký insitný vedec, ale iba trochu, hej. To je insitný je veľmi zvláštne spojenie. <laughs> Áno, uh, taký, taký samouk. No a uh, v, inak som, som, otec, manžel, no a uh, potom, a trošku sa snažím byť kadečo, trošku sa snažím byť rybár, ale až tak nejak veľmi mi to nejde. A trochu sa snažím byť uh, muzikant, čo mi tiež až tak veľmi nejde. Ale ide. <laughs> Ďakujem. A to je asi tak všetko. A my sme sa tu stretli, aby sme si pozreli ten rok, ktorý vlastne je za nami, čo sa vlastne všetko dialo. A... Úplne na úvod, kým sa tak rozbehneme k tým jednotlivým veciam a jednotlivým obdobiam toho roka, skúste mi povedať za seba, tak v kocke, že aký bol pre vás tento rok, ako pre človeka, teda, ktorý bol úplne najbližšie k tej pandémii a k tým, k tým veciam, ktoré sa diali a aj k tomu zdravotnícu, veď to zdravotníctvo nebolo tento rok iba o pandémii. A prípadne taká podotázka, keď porovnáte tieto Vianoce a tie minulé, ako to vlastne u vás vyzeralo aj v živote, aj na oddelení. Uh -huh. No, uh, tento rok bol naozaj veľmi ťažký, ale to bol v podstate každý pandemický rok. Každý bol ťažký trochu iným spôsobom. Um, on bol ťažký aj preto, že na človeka už definitívne dolahlo to vyčerpanie a ten stres, ktorý uh -huh. sa kumuloval tie dva predošlé pandemické roky. Rok 2021 bol naozaj mimoriadne ťažký a ten nás dosť, dosť vyšťavil. Na začiatku roku 2021 vlastne ešte vtedy vrcholila vlna vyvolaná alfa variantom, to bolo naozaj mimoriadne ťažké, nemocnice boli preplnené, potom sa tá situácia zlepšila, len prišiel, vrátili sme sa do nejakého normálu, aspoň kvázi. A potom prišiel delta variant mm. a e, tá vlna vyvolaná delta variantom bola naozaj mimoriadne, mimoriadne ťažká, pretože... A už sme nemali také zázemie, nemali sme toľko voľných lôžok pre pacientov s ochorením COVID-19, pretože sme sa museli postarať aj o ostatných pacientov, o ostatné diagnózy, ktoré, pre ktorých zdravotná starostlivosť možno bola menej dostupná. Tie, tie predošle vlny, čiže toto bolo ťažké, čiže museli sme ošetriť relatívne takmer rovnaký počet pacientov na menej lôžkach s menej sestrami, pretože viaceré sestry odišli behom, behom tých predošlých vln. A ešte to bolo poznamenané tým, že častokrát na u nás v nemocnici končili najmä pacienti, ktorí odmietali očkovanie, odmietali protiepidemické opatrenia a podobne. Takže tí u nás končili častejšie a tá starostlivosť niekedy bola náročná kvôli tomu ich psychickému nastaveniu. Keď to tak počúvam, ten rok 2021 mm -hmm. bol ťažší, náročnejší bol, bol, bol ako tento? Ťažší, bol určite ťažší, bol, ten bol rozhodne ťažší. No a ešte ďalšie také špecifikum, no len tá delta, teda tá vlna vyvolaná delta variantom sa vlastne prelínala do roku uh -huh. 2022, hej, v uh -huh. januári. V januári v podstate ešte trvala na začiatku uh -huh. roka. No a ďalšia taká vec, ktorá e, nás pomerne dosť vyšťavila po tej emocionálnej stránke je to, že e, sme videli veľmi veľa pacientov trpieť a zomierať úplne zbytočne, hej. Častokrát to boli 40, 50, 60 roční ľudia, ktorí mali ešte veľa, veľa rokov pred sebou s tým, že si neuvedomovali, ako by to ochorenie pre nich mohlo byť nebezpečné. Nedali sa zaočkovať kvôli, kvôli dezinformáciám alebo častokrát aj, častokrát aj kvôli politikom, s ktorými uh -huh. sympatizovali. A potom to častokrát lútovali v nemocnici, už keď sa mali naozaj veľmi zlé. a vidieť v podstate tú márnosť a uh, to zbytočné utrpenie bolo naozaj, naozaj veľmi ťažké. No a s týmto sme vlastne poznamenaní, týmto všetkým sme sa prehúpli do roku 2022 s tým, že vec, ktorá nás čakala hneď pred odvermi v januári bola, bol, bol variant Omikron, ano. o ktorom sme vedeli naozaj zatiaľ málo. Takže Ako... nepoznaná hrozba. Nepoznaná hrozba, celkom uh -huh. správne. Ako tá nemocnica už sa začala trolinku uvoľňovať od tých pacientov, teda uh -huh. že sme prepušťali pacientov s ochorením vyvolaným Delta variantom, hej? A, ale čakali sme na to, že príde variant Omikron, o ktorom sme zase toľko toho nevedeli, ale snažili sme sa načerpať maximum informácií, vlastne všetko, čo bolo dostupné sme sa snažili absorbovať, aby sme sa vedeli pripraviť. Ja vás zastavím, lebo toto mám tak postupne aj pripravené, že aby sme to prešli, ale ešte predsa len tak na úvod, aspoň to porovnanie teda toho obdobia, že aké prípady, alebo čo ste riešili na oddelení, napríklad v tom, Vianoce minuloročné a tohtoročné, aj možno, aké ste žili životy, vy ako zdravotníci, ktorí ošetrujete tých ľudí. No, aké sme žili životy, no naozaj to bolo vyčerpávajúce. V nemocnici sme trávili... Relatívne dosť, uh -huh. relatívne dosť času. Uh, a, takže to bol, to bol jeden problém, ktorý obmedzoval tie naše životy. Hej? A ďalšie, ďalšia vec, ktorá, uh, ktorá sa podpísala pod to, že sme si tie Vianoce nejako veľmi nevedeli užiť plnohodnotne, bolo to, že sme nevedeli, čo nás čaká. Uh -huh. A že človek stále žil, žil v neistote. A mali ste teda asi ešte vtedy uh, plné oddelenie áno. Sa covidových pacientov. Áno, áno, mali sme plné oddelenie covidových pacientov. Ako je to tak... teraz? Teraz nemáme plné oddelenie covidových pacientov, chvála Bohu. Máte čas rozniesť aj um, cesto na medovníky, Ach, áno, som počula. Mám, áno, mám čas aj rozniesť cesto na medovníky, takže to je, to je fajn. Máme času o mnoho viacej, máme menej pacientov, uh -huh. nemáme len covidových pacientov, čo je vynikajúce. Čo máte teraz? Lebo vieme, že je, uh, aspoň teda ano. hlavný hygienik hovoril, že chrypková sezóna alebo chrypková epidémia takto ano. nastúpila oveľa skôr, vlastne už pred sviatkami, čo nebýva zvykom. A tak uh, ono býva, že aj piatkami nastúpi chrípková epidémia. Niekedy má chrípková epidémia uh -huh. dva vrcholy. Uh -huh. e, takže sem tam sa to vyskytne. Ale áno, tento rok bude silná chrípková epidémia. Prišla skoro ale uh, napriek tomu na, my to zatiaľ nejako veľmi necítime. Cítia to asi najmä praktickí lekári, ktorí uh -huh. sú zahltení uh, pacientami s chrípkovitými príznakmi. Uh -huh. Hej, ale väčšinou tí pacienti majú iba ľahký priebeh a v nemocnici neskončia. U nás na oddelení je zo pár pacientov s chrípkou, ale uh -huh. to sa jedná naozaj o veľmi krehkých seniorov s množstvom pridružených diagnóz. Uh, no, takže máme zo pár takýchto pacientov, potom máme pacientov s ochorením COVID-19. To máme... a sú ťažké prípady, že sú uh, áno, sú Áno, sú aj ťažšie, ale uh, ten Omikron variant naozaj úplne zmenil pravidla hry uh -huh. uh, a zmenil to spektrum pacientov uh, v tom zmysle, že takých mladých pacientov, ktorí by potrebovali naozaj vysoké dávky kyslíka, mali veľmi veľmi poškodené plúca, tak takých už prakticky takmer vôbec nevýdame. Máme aj takých, momentálne máme uh -huh. jedného takého pacienta, ale to je naozaj rarita. Hej. A tie ostatné diagnózy teda ešte? E, ostatné diagnózy, no máme pacientov z COVID-19, ako som povedal, zo pár takých, ktorí majú zlyhané plúca, ale takých relatívne menej, ale potom máme takých, ktorí majú COVID plus niečo, napríklad uh -huh. zlyhávanie srdca, zlyhávanie obličiek, infarkt, cievnu mozgovú príhodu a podobne, uh -huh. čiže tam je COVID vlastne pridružená diagnóza. 嗯。<laughs> Potom máme pacientov, no a máme pacientov takých našich tradičných infektologických, ako napríklad so zápalom mozgových blán, uh -huh. s nejakými infekciami kože, svalov, e, s hnačkami, e, s infekciami hlavy, krku, rôznymi takými pacientami s nejakými záhadnými horúčkami a záhadnými infekciami, kde musíme prísť na to, čo to je. Takže to, ale to je to, čo máme radi, to je to, čo sa nám páči. A vy páči. ako infektolog sa nebojíte, že sa nakazíte predsa len robiť na takom oddelení, ono to chce asi dosť veľkú odvahu. Videli sme to vlastne počas covidu. Viete čo, tam nejaké veľké riziko nákazy nehrozí. Nie väčšie ako na iných oddeleniach, pretože aj na interných oddeleniach sú liečení pacienti, ktorí majú infekčné choroby, častokrát horšie, než sa nachádzajú u nás, horšie bacily, viac rezistentné na antibiotika a podobne. Takže u nás na infekčnom nie je nejaké veľmi vyššie riziko v porovnaní s inými oddeleniami. Možno aj vyššie riziko nakaziť sa hnačkou nejakou vírusovou, lebo takíto pacienti u nás ležiavajú, ale ale ako to sa, to sa nám zatiaľ... Keď si človek dáva pozor, umýva si ruky, používa rukavice a dbá na, na všetky teda tie predpísané hygienické opatrenia, tak je viac menej v OK. A ešte posledná otázka na rozbeh. je tak mm -hmm. dlhší rozbeh, ale je to veľmi zaujímavé, že uh, dobre si spomínam na to tak, že pred pandémiou sme spolu ani nerobili rozhovory, ani som vás tak často nevídala niekde v médiách. Nie, nie, nie. Uh, je to pravda raz som bol pred pandémiou v médiách o kliešťovej encefalitíde. A čo sa a stalo je... teda, že čo to zmenilo, ako to celé bolo? No, eh, ono... Eh... Ja mám takú vlastnosť, že ja strašne rád rozprávam, a veľa, <laughs> ste si určite všívli, a veľmi rád niečo vysvetľujem, čo teda niekedy veľa ľuďom lezie na nervy. Ale, ale... robíte to dobre, lebo ste to tým ľuďom veľakrát vysvetlili tak, ako to potrebovali oni tak ľudsky mm. počuť, lebo niektorí lekári zvyknú proste vyjadrovať sa tak lekársky, doktorsky a jednoducho niekedy je to problém potom pochopiť, mm -hmm. takže to bolo výborné, pre nás určite. <laughs> Ďakujem. No čiže to je taká, taká moja vlastnosť, ktorú som potom mohol využiť v podstate. A ja som bol poverený pani hovorkyňou ešte na začiatku pandémie niečo povedať a potom mi to tak nejak prisklo. A potom vás to nejako obťažovalo, alebo boli ste s tým komfortní, lebo ono je to také, že keď odrazu vás do toho hodia, viem, že človek, ktorý nie je úplne taký že zvyknutý komunikovať s médiami, je tak, možno bolo to pre vás niečím zaťažujúce, alebo skôr ste to brali ako výzvu, že fajn niečo nové sa naučím um, v podstate um, ono... Uh, v tom smere, že by som musel stále niečo nové študovať, aby sme boli, aby sme držali krok s tými novými informáciami, s novými dátami, tak to ma nezaťažovalo, lebo to by som musel robiť aj tak, uh -huh. hej? Bo to je proste moja práca. Moja uh -huh. práca je vedieť veci, uh -huh. hej? A, a čo sa týka vyjadrovať sa, vyjadrovania sa k nejakým otázkam ohľadom pandémie, tak ono mňa mrzí, keď ľudia nemajú správne informácie a nemajú ich dostatok. A cez pandémiu síce ľudia častokrát boli mnohými informáciami až preťažení, ale mnohé z nich neboli, neboli pravdivé alebo neboli presné a tak ďalej. A ja som si len povedal, že chcem spraviť, čo budem vedieť, aby ľudia mali, mali, mali naozaj dobré presné informácie a čo najviac. No, lebo stále som mal pocit, že ľudia nie sú dostatočne informovaní. Tak ďakujeme vám za to, že ste boli vždy ochotní nám vlastne veci dovysvetliť aj v nedelu, napríklad. A po, poďme teda k tomu hodnoteniu, teda poďme do toho takého, že od hlavného obsahu. Uh -huh. a ja som rozmýšľala, že či to pôjdeme podľa nejakých dát. Som si hovorila, že to asi nebude dobré. Bolo obdobie, kedy sme sa testovali doma, tie dáta jednoducho boli skreslené. A potom si povedal, že najlepšie je ísť podľa tých statusov, ktoré ste vy a viacerí teda ľudia uverejňovali, že ako sme žili a na čo sme reagovali počas teda toho roka v súvislosti s COVIDom a vy ste to už pekne povedali, že, že a, a to tu mám, viete, čo ste písali <totipravenie> takto pred rokom, vlastne na prelome rokov ste písali, že uh, že uh, o Omikrone viac nevieme, ako vieme, čo ste povedali a darí sa zachraňovať 80 až 90 pacientov a plus sme riešili nakupovanie si testov na doma aby sme boli naozaj nachystaní potom mm -hmm. aj počas januára, že keď náhodou sa nedostaneme na to PCR Áno. testovanie. Takže čo sa dialo teda u vás na oddelení v tom januári? Vy ste vlastne mali už také prázdnejšie to oddelenie, len ste čakali, čo príde? Mali sme ako zase až tak veľmi prázdnejšie sme ho nemali. Stále uh -huh. sme ho mali využité minimálne na 80%, Koli 90% kvôli delte, áno. Uh -huh. A do toho potom neskôr začali prichádzať tí omikronoví pacienti, uh -huh. ale uh, tie, to ochorenie bolo uh, ľahšie, kratšie, netrvalo tak dlho, príznaky boli miernejšie, tí pacienti nepotrebovali toľko kyslíka, veľa z nich nepotrebovali žiaden kyslík, to bola uh -huh. veľká zmena, hej? Uh -huh. mnohí pacienti mali plúca relatívne, ako z nich zápal plúca. vydychli ste si ale... vtedy, keď ste zistili, že vlastne to nebude až také zlé? Áno, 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 áno lebo my už... Sme mali... pamätáte si na, ten, na tú chvíľu, keď ste si, si povedali, že wow, že... Áno, ono, tá chvíľa prišla v podstate vtedy... Uh, keď boli zverejnené dáta z Juhafrickej republiky o hospitalizovaných pacientoch, hej, my sme okay. sa snažili, lebo v podstate v Juhafrickej republike prebiehala najskôr tá uh -huh. epidémia vyvolaná omikron variantom, tak sme stále sledovali, čo sa tam deje, uh -huh. hej, čo sa tam deje, aký tam prichádzajú pacienti, ako sú liečení. No a keď sme videli tie dáta, že 80% hospitalizovaných pacientov ani nepotrebuje kyslík, Hej, mm -hmm. tak sme vedeli, že OK, že toto, toto, bude, toto bude. Teda naozaj, že ten vírus e, zmutoval do podoby, kedy spôsobuje menej závažné ochorenie a že to prekonáme, lebo je to mm -hmm. v pohode. Lebo viem si predstaviť tie porady, ktoré vy ste mávali, že ako sa pripraviť na to, že čo príde. Ja Viete, domám... ono, ako sa pripraviť. Ono, e, pripraviť v našich podmienkach je sa veľmi, veľmi ťažké. Ono, keď už príde na lamanie chleba, tak každý robí, čo sa dá. Ale pripraviť sa na niečo takéto je naozaj veľmi ťažké. Aj pripraviť sa na pandémiu bolo naozaj veľmi ťažké. A ono potreba potom veci riešiť za pochodu. Uh, uh, tomu sa ešte dostaneme. Uh -huh. Ale ja tu mám ešte takú poznámku, že v januári riešil pán Richard Kolár, s ktorým ste vlastne takto tiež akože spoločne komunikovali niektoré ano. veci, že vlastne Slovensko pláva proti prúdu, že školy sa otvoria až 10. januára. Až sme asi jedinou krajinou, kde je prísny zákaz kultúrnych podujatí, zákaz športových aktivít. A že dôvodom je nízka miera za očkovanosti a no. potom 10.1. zverejnil, teda, že dnes sa konečne uvoľnili podmienky pre nízko- a stredne rizikové hromadné podujatia, to sú teda tie bez konzumácie. A vy ako lekári zdravotníci využili ste to, lebo každý chcel ísť už konečne niekam do divadla, do kina, tak ako to bolo vlastne u vás, alebo ako vy ste to vnímali. Mali ste, boli ste skôr takí, že uf, čo nás čaká, keď sa to uvoľní, alebo ste aj vy, dajme tomu, už čakali na to. Ako, uh, boli ste aj, niekde vtedy? My sme, áno, áno, boli sme, to ale ne, úplne si nepamätám, že kde, alebo jasné, že sme boli. Ale um, Mm, áno, riešili sme aj my, že, uh, že je lockdown a nemôžeme ísť na nejaké kultúrne podujatie alebo do reštaurácie mm. alebo podobne, ale nemali sme na to toľko času a toľko energie, ne, lebo sme mali kopec roboty. Čiže mm -hmm. človeku to zase až tak veľmi neprišlo, ale áno, riešili sme to aj my. Ono v podstate tá delta vlna, uh, väčšina krajín k, k, k nej pristúpila tak, že už plošné opatrenia nejaké veľmi drastické nepríjmala, lebo nemusela. Mm -hmm. Hej. Jednak lebo nemusela a jednak kvôli tomu, aby neboli postihnutí ľudia, ktorí sa zaočkov dali zaočkovať aj kvôli tomu, aby už nemuseli, nemuseli platiť žiadne plošné opatrenia. Taká hej? odmena pre tých ľudí, ktorí budú Áno, áno, áno. No, My sme k tomu nakoniec museli pristúpiť, pretože, pretože, e, pretože tá zaočkovanosť bola nízka a nemocnice boli plné, len ako možno trošku problém bol v tom, že tie opatrenia prišli relatívne neskoro, preto mm. museli byť dosť drastické a možno, že mali byť ukončené trochu skôr. No, ako skôr ja to nechcem áno. nejako veľmi hodnotiť, lebo ja som nebol jeden z tých, ktorý tieto opatrenia mohol formovať, čiže mm -hmm. ja nemám to, čo kritizovať, ale možno, že... Lebo ak by som, ak by som mal, mal tlmočiť to, čo hovoril, pán, hovoril pán, Kolár. pán Kolár, tak je to nejako takto, podľa jeho slov. No a to je tá debata, že vlastne, ako sme tých ľudí motivovali sa dať mm -hmm. očkovať, že možno aj preto, teda to, to očkovanie dopadlo, ako dopadlo, že možno sme čakali vyššie, vyššiu mieru za očkovanosti. A moja otázka teraz je. Je tu jeden status, ktorý chcem prečítať, aspoň teda jeho čas, lebo ten bol taký, že naozaj bol zo života človeka, ktorý sa o tých ľudí stará. Tak jeho ja prečítam, to je váš status. Tento text nie je, podfarbený nie je nepodfarbený emóciami. Videl a zažil som príliš veľa, aby som si vedel udržať nadhľad. Pred chvíľou sme prijali v službe dvoch manželov, 80 v ťažkom stave neočkovaných. Nemuseli byť dnešnú noc stráviť nemocnici na kyslíku, ak by sme očkovali lepšie. Minulý mesiac som videl umierať viacerých 40 a 50 tnikov Boli to inak zdraví ľudia a neboli očkovaní. Za každým týmto človekom je príbeh, ako ochorel, ako bojoval, ako, trpela, ako trpel a nakoniec svoj život uh, teda vybojovali, alebo nie. Alebo ako poslednýkrát uh, telefonovali so svojimi blízkymi pred tým, než sme ich museli uspať, lebo už nevládali sami dýchať. Boli sme svetkami smútku a hlbokej straty, ktorú ich prečasný odchod spôsobil. Uh, to, to je hrozné čítať. Vy ste to ako prežívali? Vieme, že... Uh, mňa sa dcera pýtala, alebo teda, som sa jej pýtala, čo by si sa spýtala toho pána doktora. On hovorí, že aké to bolo, že nemôcť zachrániť tých ľudí, lebo veľa ľudí, vašich kolegov, mi hovorí, že vy ste ani neboli zvyknutí na to, že toľko ľudí vám aj denne odchádza. Mm -hmm. Áno, uh, neboli sme na to zvyknutí, nezažili sme to, naozaj to bolo veľmi, veľmi ťažké, veľmi náročné. Plakali A... ste, dajme tomu, v službe? Uh, ja osobne nie lebo... To by, to, by to nebolo ani pre morálku ok, hej, ale, ale plakalo sa. Hej, mm -hmm. keď, keď zomrel niekto, kto naozaj nemusel, hej, a kto bol rep, napríklad mladší hej, uh -huh. a naozaj tam bolo, uh, boli tam nejaké silné emócie, napríklad to telefonovanie s rodinou, ako som vám hovoril, alebo podobne. Vy ste vedeli, že to je naposledy? Uh, niekedy áno. Vždy sme dúfali, Viete, Nikdy sme si nemohli povedať, že je to naposledy, pretože vždy sme museli bojovať tak, uh, aby to naposledy nebolo. Uh -huh. A museli sme sa snažiť a na, preto sme to nemohli prijať. Hej? Uh -huh. a, a veľakrát sa nám podarilo to zvrátiť. Uh -huh. hej? Ale častokrát to bolo naposledy, Uh, takže ono to bolo naozaj veľmi ťažké uh, a f, ako aj sa na intenzívke plakalo, uh -huh. uh, aj sme mali niekedy problém sa s tým vyrovnať, ale uh, zkrátka lekár, ktorý robí s kriticky chorými, si musí vždy aj po prehranej bitke povedať, že tu musí byť zajtra pre nejakú ďalšiu bitku. Uh -huh. ne? Takže sme sa snažili to prekonať, aby sme tu mohli byť zajtra pre našich budúcich pacientov. A ja som sa to chcel spýtať, že na začiatku ste mali toľko pacientov, stíhali ste predtým možno myslieť na to, aby oni si stihli zavolať? Bolo to tak od začiatku alebo to prišlo až po nejakej presne v tomto roku, mm -hmm. kedy to bola už téma, že aby aj tí ľudia, ktorí mm -hmm. zostali doma, sa mohli rozlučiť nejako Áno. s tým pacientom? Viete, ako to sme sa naozaj snažili uh, pacientom umožniť, mm -hmm. aby... Viete, aj to psychické nastavenie tých pacientov je veľmi dôležité. Je veľmi dôležité, aby tí pacienti mali vôľu bojovať. Aby mm. mali chuť bojovať, aby mali za čo bojovať. Hej mm. a preto je aj veľmi dôležité, aby mali, aby mali kontakt so svojimi blízkými. Ale nielen keď kvôli napríklad tomu. Apoj na umelú plúcnu ventiláciu z ich dávali telefónu, alebo. Nie, ako nie, nie, to bolo, viete, to čo nie? to nie. To nie. Ale mm. napríklad, keď boli na vysokoprietokovom kyslíku alebo podobne aj ležali mm. na intenzívke s tým, že sa nemohli veľmi pohnúť, pretože boli napojení na mm. rôzne kábliky, na monitory a na ten vysokoprietokový kyslík a podobne, mm. tak sme tak, tak telefonovali, alebo rodina mm. prišla aj za nimi niekedy. Hej. Mm. čiže to sme to sme sa snažili, ale nielen kvôli tomu, nielen kvôli tomu, že to môže ovplyvniť výsledok, mm. hej, lebo to je také príliš v, ako orientované na výsledok a nie veľmi humanistické, ale snažili sme sa a skrátka, aby tí pacienti sa cítili, cítili podľa možnosti, čo najlepšie. Hej. A sú aj pacienti, ktorí sa vyliečili a prišli vám potom poďakovať alebo ste s nimi ostali v kontakte? A áno, sú aj takí pacienti, hej, ktorí nám potom ani, ani nie, že prišli, ale väčšinou napísali, alebo zavolali, alebo podobne, alebo nám poslali líst, čiže stá, stáva sa aj to. Áno. A poďme ešte k tomu, ja, sa, ja som toto a možno aj tým smerom, že niektorí ľudia až vlastne v nemocnici si povedali, aj sme takých pacientov vlastne mali, ktorí mm -hmm. boli od vás oddelania, ktorí si povedali až po tom, čo zažili, že mal som sa dať zaočkovať. Ano. Vy ste človek, ktorý sa rozhodol teda, že aj ste to na začiatku povedali, že preto ste teda tak poskytovali tie informácie, aby mali tí ľudia pravdivé informácie, ako to naozaj je. Že čo z toho, čo ste vy povedali, dajme tomu máte taký pocit, že najviac zarezonovalo alebo čo presvedčilo možno aj tých ľudí, aby sa nad tým zamysleli inak, lebo ja som počula, že dokonca aj zdravotníci mali v rodinách problém no, niekedy presvedčiť tých blízkych, aby sa dali zaočkovať. Víte, čo toto je ťažko povedať, lebo ja som nejako tú spätnú väzbu nemal. Čiže uh -huh. neviem, že čo. A my sme naozaj robili toľko rôznych vecí, uh -huh. že neviem, čo z toho naozaj mohlo zafungovať. Ale čo sa týka čo sa týka očkovania a čo sa týka akýkoľvek opatrení, ale obzvlášť očkovania, lebo to bolo najviac tak To, to bolo vlastne v podstate taký najväčší uh -huh. zásah. E, alebo uh -huh. možný zásah uh -huh. do zdravia, zdravia tých, tých, tých ľudí, tak e, je veľmi, veľmi dôležité, aby tí ľudia mali čo najviac, čo najviac informácií, čo najviac pravdivých informácií a aby sa o všetkom čo najotvorenejšie komunikovalo. Uh -huh. Čiže aj o možných nežiadúcich účinkoch a podobne. Nezatajovať Skrátka, nič, ne, nič nezatajovať, to, to je len zle. Keď a... už človek niečo zatajuje alebo niečo prekrúca, tak to môže len pokaziť. Čo bolo dôvodom toho, že vy ste vlastne už tedy riešili vlastne v tom januári tie dezinformácie aj v súvislosti s niektorými politikmi alebo slancami. Vy ste sa nakoniec rozhodli teda že uh -huh. budete pôjdete aj súdnou cestou. Prečo? A myslíte, že to pomôže alebo čo ste si, lebo ono keď jedna vec je, že človek si povie, že ja chcem, aby vedeli ľudia pravdu, a druhá vec je, že investuje svoj čas, uh -huh. Proste určite aj nejaké finančné prostriedky na ten úvod, aby ste nieko aby ste dali to podanie na uh -huh. súd. A ja som aj počula, že dosť beháte po Slovensku potom kvôli tým súdnym pojednávaniam. <súdňujú> Áno. Uh, viete, uh, ono mňa to naozaj hrozne hrozne hnevalo. Hnevalo ma to, teda hnevalo ma, že existujú ľudia, ktorí kvôli svojmu vlastnému prospechu, pretože to nie sú, kvôli svojim preferenciám, pretože to nie sú hlúpi ľudia. Hej? Uh -huh. Nie sú to hlúpi ľudia, oni asi vedia, čo svojim konaním robia, aj keď určite existuje, tak netreba podceňovať sílu seba klamu, oni si to určite nejako racionalizujú, že je to vlastne v pohode uh -huh. a kognitívna disonancia a podobne. Hej? Čiže oni sú s tým asi vnútorne OK, ale uh, oni si do istej miery musia uvedomovať, uh, čo svojimi činmi a čo svojou, svojou retorikou spôsobili. Uh -huh. a, a oni si to možno ospravedlňujú tým, že vlastne iba bojovali za slobodu a tak ďalej. Hej? Uh -huh. Čo možno do istej miery, keď sa na to pozrieme nejako úplne pokrivenou optikou, tak môže byť pravda, ale uh, de facto de facto pomáhali ľuďom do hrobu. Hej? Uh -huh. A mňa to veľmi hnevalo, len kvôli, teda, Mňa to veľmi hnevalo aj kvôli tomu, že tých ľudí sme potom liečili a naozaj uh, sme. Niektorí tí pacienti boli 3-4 týždne v nemocnici, kým, kým sa kým sa ich stav zlepšil na toľko, že že mohli ísť do pra mohli ísť domov. A práve tieto argumenty bolo... vlastne rozhodli u nich. Áno, áno, rozhodli, častokrát. lebo veľakrát sa veľakrát sa jednalo o voličov, voličov, strán, ktorí vtedy spochybňovali uh -huh. očkovanie. Veľmi veľakrát. Uh -huh. Hej, alebo um, um, A máte pocit, že to má efekt, lebo vidíme niektorých, ktorí pokračujú vlastne v tom. Áno, to... tomu, že teda jedného ste uh -huh. zažalovali tí Ostatní ako keby si v tom idú. Zatiaľ to efekt nemá, ale ešte tie súdne procesy nedobehli. Uh -huh. Hej, čiže ja dúfam, že keď tie súdne procesy dobehnú z môjho pohľadu do zdárneho konca, tak možno, že to nejaký efekt bude mať. Uh, ono všetko je to... Uh, aj, aj tí politici sa riadia tým, že robia to, čo sa im oplatí. Hej. Mm -hmm. Pokiaľ sa im oplatí, šíri dezinformácie zdravotnícke a šíri dezinformácie o nejakom človeku, hej, mm -hmm. s tým, že ich to nič nestojí a oni tým získajú preferencie tak sa im to oplatí a budú to robiť. Keď, keď už sa im to už nebude oplácať, pretože ich to bude napríklad stať peniaze, alebo minimálne to, že sa budú musieť verejne ospravedlniť a budú vyzerať ako porazení, hej, mm -hmm. ako ani voliči nemajú radi porazení, radšej majú radi výťazov, tak možno, sa, možno si povedia, že sa im to neoplatí a svoje konanie zmenia. Čiže toto je, toto je v podstate tá moja motivácia. A, a nemáte pocit, že to robíte za štát? že to suplujete v tomto štát policiu alebo niekoho? Tak viete, no v podstate podstata občianskej spoločnosti je tá, že každý mm. občan by sa mal snažiť ju nejak posúvať k lepšiemu, čiže... Mm. V... A... Ako je možné, že robíme niečo za štát, ale ako nežijeme v dokonalom svete, nežijeme v dokonalej krajine a náš štát je relatívne mladý, a kým sa toto všetko naučí, ešte to možno bude nejaký čas trvať. Vy ste hovorili, že pár dní pred Vienocami vlastne ešte ste utekali na jedno pojednávanie, Áno. práve takéto, ako to momentálne vyzerá, týmto môžeme uzavrieť možno môžem mm -hmm. aj túto vec, že aby sme vedeli, že mm -hmm. kde teraz momentálne. Jasné, ste... ono, ja ešte, ak by som chcel dokončiť, no. tak jedna tá motivácia bola tá, že, že e, nám robili robotu. Mhm. Ale to nie je tá najsilnejšia motivácia. Najsilnejšia motivácia je tá, že naozaj kvôli tomu zomierali a trpeli ľudia. Hej. Keď si to človek uvedomí, tak je to naozaj hrozné. A množstvo ľudí... Uh, Zažaloval som len malú malú časť uh -huh. tých ľudí, ktorých no, som to... mohol, na uh -huh. ktorých som mal nejaké nejaké zbranie, hej, proti ktorým som mohol, mal nejaké zbranie, ale mohli by sme venovať mnohých ďalších, hej. sú politici smeru. Hej, uh -huh. pan bláha, pán Kaliňák mladší a tak ďalej pán fico, hej, čiže takých je veľa. Hej. Aj mnohí koaliční politici boli takí vlažní, čo sa týka či, týka gočkovania. Ne, čiže povedať, áno, ale uh, v, ja na to nezabudnem, hej. <laughs> Ja som na to nezabudol, nikdy na to nezabudnem a dúfam, že ani spoločnosť ako taká na to nezabudne. A že to sú obete že im, dezinformácie. Že, že áno, že sú, že sú tu obete dezinformácie. Kto tie dezinformácie šíril? Pretože z môjho pohľadu je to, na, je to morálne mimoriadne odsúdenia hodný akt. Uh -huh. hej? A morálne mimoriadne odsúdenia hodné konanie. Pretože uh, tí ľudia vedeli asi, že predávajú smrť. Hej, oni predávali smrť, vymieniali smrť a utrpenie za, za, za preferencie a tým pádom za peniaze. Hej? Čiže monetarizovali smrť, hej, ako prekupníci so zbraniami alebo s drogami. A ako to momentálne stojí na tých súdoch? Áno, na tých súdoch uh, to vyzerá tak, že uh, uh, momentálne uh, sme podali žalobu proti pánovi Mazurekovi a proti pánovi Uhríkovi a proti pánovi Bukovskému. Uh -huh. hej? A proti hnutiu republika, proti politickej strane republika. No a čo sa týka pána Mazureka, tak tam už prebehlo pojednávanie a na, na prvostupňovom súde uh -huh. s tým, že keby sa pán Mazurek vtedy na ňo dostavil, tak zrejme by bol vynesený už aj rozsudok, hej? ale keďže nie, tak rozsudok bude vynesený asi až vo februári. Hej? Uh -huh. Čiže vo februári by sme už mali mať prvý rozsudok z, z prvostupňového súdu. Uh -huh. Domnievam sa, že pán Mazurek sa asi odvolá na krajský súd a potom budeme bojovať ďalej na krajskom súde. Čo sa týka pána Uhríka, tak e, tam bude neskôr to pojednávanie, to bude zase v Nitre. Uh -huh. A čo sa týka strany republika, tak to bude ešte neskôr. Každopádne ako je obdivuhodné, že venujete svojmu, s tomu ten svoj čas, aj voľný čas, že takto akože chodíte. Tak ja myslím, že to stojí za to. Určite. Poďme teda ďalej v tom vývoji. Február. Vlastne koncom februára prišlo niečo, teda, čo sme nechceli tu mať. Prišla tá vojna na Ukrajine. A po zdravotníckej stránke, aj sme sa k boli tomu stretli, to prinieslo určité obavy ľudí, že vieme, že tam je tá epidemiologická situácia iná, čo to bude znamenať, keď sem teda tak veľa ľudí príde. Z toho pohľadu tých obáv, vtedy ktoré boli versus to, čo riešite teraz, možno že a, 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 alebo akým spôsobom riešite tých o, o, o vojnových utečencov, o, teda kde, kde boli tie obavy a ako to nakoniec dopadlo a kde sme teraz. Uh -huh. Ako ono, my sme nejaké veľké obavy nemali, samozrejme tie obavy nejaké boli, ale my sme sa toho až tak neobávali, lebo... Ako keď človek prejde peklom, tak potom sa nebojí nejakého takého menšieho, menšieho pekielka. Čiže nič v podstate vedeli sme, že nejaké veľké riziko rozšírenia nejakých iných ochorení nehrozí. Zvládali sme to úplne bez problému. Čomu sme sa museli prispôsobiť? A museli sme sa napríklad... Na Slovensko je výnimočné tým, že má naozaj veľmi, veľmi nízku prevalenciu pacientov s ochorením HIV. Uh -huh. Hej, samozrejme tá prevalencia stúpa, ale uh -huh. napriek tomu ich na Slovensku veľmi, veľmi málo a všetky okolité krajiny majú o mnoho viac než my. Uh -huh. Hej, to znamená, že keď k nám prídu pa ľudia vo väčšom množstve z nejakých iných krajín, tak, tak stúpne aj, aj prevalencia HIV. Uh -huh. Kvôli tomu, že máme málo HIV, tak máme aj málo lekárov, ktorí sa tomuto ochoreniu venujú a máme aj malú infraštruktúru na liečbu uh -huh. týchto pacientov. Čiže Rozme. museli sme rozšíriť tú infraštruktúru, aby, aby sme, sme sa vtíhali. vedeli, aby sme sa vedeli postarať o pacientov s ochorením HIV. Hej, ale to sme zrejme ustali, to viem, sme že ustali, aj lieky áno. sa objednávali. Áno. Poďme teraz ďalej. Marec. Pán Kolár v marci napísal, že 2. marca, že uplynuli presne dva roky od prvého záznamu slovenských pandemických databázach. To bol taký veľký medznik, tomu sme už hovorili. A v polovici marca sa začalo hovoriť o druhej vlne Omikronu, že teda prichádza Tuto prečítam pandémia. Na Slovensku sa práve nachádza na ceste k vrcholu 5. vlny. Všetci sme dúfali, že v tomto čase budeme stabilne zostupovať z vrcholu štvrtej vlny a v nemocniciach si budeme môcť prvýkrát od septembra 2021 vydýchnuť, ale vírus nám zasa predviedol, čo dokáže evolúcia. Vznikol subvariant Omikronu BA2, ten už dnes poznáme. A vy ste v apríli na to krátko napísali, že vyzerá situácia na iske, na infektologickej klinike, že inak je situácia pri dominancii variantu, potom variantu už Omikron úplne odlišná než pri dominancii Delta? Ani veľmi nie. Najísť sú dnes výhradne neočkovaní pacienti s ťažkou plúcnou formou COVID-19, ktorí potrebujú teda buď ten vysokoprietokový kyslík alebo umelú plúcnu ventiláciu. Samozrejme, ak by sa takto šíril variant Delta, takýchto pacientov by bolo oveľa viac. Ako to ste tri prežívali možno aj v, v, tom apríli, kedy sa už riešila aj otázka napríklad nosenie respirátorov, že na čo sú nám respirátory? Áno. Áno. No, uh... Vtedy v podstate bolo ešte relatívne veľa ľudí, ktorí nemali žiadnu imunitu mm -hmm. hey, proti, proti koronavírusu. A e, koronavírus, ten BA2 subvariant, nakazil obrovské množstvo ľudí, pretože bol naozaj mimoriadne infekčný. No a z toho obrovského množstva sa vyselektovali aj takí, ktorí potrebovali e, vysokoprietokový kyslík mm -hmm. alebo umelú plnú ventiláciu a intenzívku, čiže mali sme aj takýchto pacientov vtedy. Mm -hmm. Teraz ich máme tiež, ale... Relatívne menej. Uh, no a... Uh my už sme tým všetkým zač- začínali byť strašne vyčerpaní v tom, mm. v tom, v tom Ale teda období. pacientov ste mali stále dosť? Ale pacientov sme mali, pacientov sme mali stále dosť a potom, potom apríli to začalo klesať. Hej? No. Od apríla do mája to začalo klesať. Tuto práve mám, že 21.4. dnes je prvý deň po dlhej dobe, keď až na špeciálne výnimky nie je potrebné na Slovensku nosiť respiratórne rúška. Boli ste s tým aj vy OK však, lebo ja, ja, vám mám taký pocit, že nekritizovali ste to, že povedali mm. ste si, že je ten čas. Áno, áno, je ten čas, pretože ľudí to už viac menej unavovalo. Uh, a aj tak o, ten... O... Tá, tá compliance, aj to ako ľudia pristupovali k tým opatreniam nebol, nebol zase nejaký veľmi optimálny. Čiže keď, sa, keď, je, nejaké, keď je nejaké opatrenie, ktoré je uh, povinné a vynúcované, ale nie je dodržiavané, mm. tak ono to v, v, je skôr na škodu ako na osoch. A vy ste sa napríklad ako lekári, keď ste ošetrovali toho pacienta, postupne začali chrániť uh, menej, menej tým, že ste menej. boli zaočkovaní? Ako, ako, ako to bol na začiatku, ako je to teraz? Áno, no v podstate ako sme sa zaočkovali, hej, tak sme. no predtým, než sme sa zaočkovali, ja som napríklad neochorel, dokým som sa nezaočkoval, no. ani potom som neochorel, potom som ochorel, až keď prišiel Omikron variant, ten, no. ten, ten BA, BA2 zrejme. Hej. Čiže e, f, ja som sa chránil naozaj veľmi, aby som, aby som neochorel do tej do, do príchodu očkovacej látky. Potom, ako sme sa zaočkovali a odrátal som 14 dní od druhej dávky, čiže to bol čas kedy by som už mal byť chránený a mal by som mať dobre vytvorenú imunitu, tak vtedy som prestal nosiť respirátor pri kontakte s pacientami. Čiže už úplne na voľnosti chodili vlastne. Áno, chodili. áno, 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 A doteraz to všetko je v poriadku. Áno, aj. doteraz je to všetko v poriadku. Potom 12. maja ste aj písali status o tom, že vírus sa stáva menej smrtiacim a 16. maja mám taký prvý pocit taký, že naozaj dobrej správy, že ste do toho statusu napísali niečo také pozitívne, že ste videli sa teda veľa zlého, ale teda o to viac nás poteší každé jedno víťazstvo. Napríklad, keď sa nám podarilo v s kolegami anesteziológmi od umelej pľúcnej ventilácie úspešne odpojiť viac ako 80 ročného pána s množstvom pridružených chorob, Na to si si pamätáte. Áno. Tieto dni rehabilituje, sleduje hokej a teší sa domov a že sa vraciate k pandemickému normálu tyfus, malária, epidémia, salmonelózy, kvasinkový zápal mozgových blám, pardon, občas covid 19. Takže to už bol ten čas, kedy ste si začali čerpať Áno. tie dovolenky napríklad? No, alebo nové... ako... <laughs> ako dovolenky sme si veľmi nečerpali. Ja si ani nemôžem veľmi cez, cez semester čerpať dovolenky, lebo som Zasem aj učite. učiteľ. No, čiže to je a také... teda tí ostatní, toto to bolo to obdobie, až kedy ste si, dajme tomu, lebo ja viem, že mnohí z vás mali, že ja neviem, dva roky nevyčerpané dovolenky. Že to no bolo áno, to, obdobie, to aj máme. To, to aj máme stále. stále to aj stále máme, tej dovolenky strašne moc nevyčerpanej. Mm -hmm. Aj aj nám to už prepadne a tak. Ale e, ako prepadne, veľmi sme aspoň... si... My sme si čerpať nečerpali zatiaľ. Nie. Ako u nás je to také problematické, lebo e, máme veľmi veľa mladých lekárov, ktorí Aha. sú v atestačnej príprave a tí musia cirkulovať na iných oddeleniach. Mm -hmm. aby si spravili prax aj z iných odborov, nie len z infektológie, aby mohli získať, aby mohli získať atestáciu. A priorita pre nás je, aby oni išli cirkulovať. Teda nie je to, aby sme my išli na dovolenku, ale aby oni išli cirkulovať. To je pre nás priorita. Mm -hmm. Takže až tak veľmi sme si tie dovolenky nečerpali, ale napríklad veľmi veľmi nám pomohlo to, že už sme nemali na oddelení sami COVID-19, ale mali sme napríklad ten týfus. Že to bolo také psychické sivanie. Áno, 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 lebo sme ta práca nebola až taká monotónna a je to hlavne veľmi veľmi dôležité pre tých mladých lekárov, aby sa naučili riešiť aj iné diagnózy. Pretože ak by sme dlhodobo mali len COVID, uh -huh. tak uh, tí ľudia by nám odišli. Uh -huh. Pretože oni chcú byť infektológovia, chcú chcú vedieť infektológiu ako celok, nechcú byť len covidológovia. Hej? Uh -huh. Čiže my by sme tých mladých šikovných a skvelých lekárov že bohu strátili. Vy ste už povedali, že teda v lete nič, teda, ale je ja to vám to leto posnačené, že nepíšem to skutočne rád, 15.6. pán Richard Kolar, ale skutočne to vyzerá dosť jasne na to, že nás čoskoro čaká ďalšia covidová vlna, no. nastupujúce subvarianty BA4, BA5, variantu Omikron budú schopné reinfikovať aj tých, čo boli nedávno infikovaní a následne 14. .07. A ste sa vy zamýšľali v statuse nad tým, že či je to, že mnohí kritizujú, že vlastne uvoľnenie opatrení spôsobil ten nárast, ale nie je to pravda. To znamená, že čo sa tam udialo v tom lete, lebo ja nemám pocit, že to bolo kritické tak ako sme Áno. sa toho báli, možno. Áno, no v lete boli pravidlá prakticky neexistovali protiepidemické, ale a začali znova stúpať pacienti v nemo, aj v nemocniciach s ochorením COVID-19, ale nebolo to tým, že by sa nedodržiavali pravidlá protiepidemické, alebo že by ľudia chodili uh -huh. bez respirátorov, bez rúšok. Stret. Távali, sa, chodili po dovolenkách a podobne. Ko, bol to jeden z faktorov, ale o mnoho menší. Ten najvýznamnejší faktor bolo to, že proste prišiel nový subvariant, a ktorý je zase o niečo infekčnejší, mm -hmm. čiže našiel si aj tých, ktorí zatiaľ unikali, hej, mm -hmm. lebo boli infekčnejší. Aj vás? Uh, mňa nie, lebo ja som mal predtým ten omikron iný, asi ten BA2, čiže, čiže uh, ja som bol proti tomu BA5 za to, že som mladý, relatívne, uh -huh. relatívne imúnny. Uh -huh. no a a jednak to, že dokáža, mal zase trošku iný ten svoj povrch, ten svoj uh -huh. S-proteín mal trošku odlišný, či dokázal reinfikovať aj tých, ktorí boli predtým nakazení napríklad tým BA1 subvariantom. Uh -huh. Tých, čo boli BA2, tým tí horšie, tých až toľko. Ne. Niektorých áno, lebo viete, nie každý má rovnakú tú imunitu po prekonaní, niekto má silnejšiu, niekto má slabšiu, niekto celkovo má slabšiu imunitu uh -huh. proti koronavírusom. Mali sme pacientov, ktorí mali už trikrát koronavírus a skončili nás na intenzívke. A niektorí nie vôbec. A čím to je vlastne, lebo toto som si všimla, to mi viacerí mm -hmm. hovorili, že, že mnohí teda ako keby odolávajú dlhodobo ano. tomu. Ono z, z, do istej miery je to genetika, Hey? Niekto má lepšiu, lepší variant genov, ktoré e, nás chránia pred vírusovými infekciami, takže tí uh -huh. sú, sú lepšie chránení, Takže to je jedna, jedna, e, skupina. Jeden, jedna skupina. A druhá skupina sú tie pridružené ochorenia, uh -huh. lebo keď má niekto cukrovku alebo zliavanie srdca alebo musí brať lieky na, na potlačanie imunity kvôli nejakým autoimunitným ochoreniam, tak samozrejme e, tú imunitu bude mať o mnoho slabšiu a ďaleko väčšie riziko, že sa Akazí. Potom prišla tá jeseň. Vieme, že tam sme čakali na príchod konečne tej vakcíny, ktorá bude špeciálne ano. urobená proti Omikronu. Niektorí už to nevydržali, pretože bali sme sa toho, že čo je v zahraničí, u nás tá vlna prišla neskôr. To znamená, niektorí sa dali zaočkovať skôr tou starou vakcínou, ano. niektorí čakali na tú novú. A ako je to s vami? Vy ste využili možnosť dať sa preočkovať? Lebo ja som napríklad v statuse pána Kolára v októbri našla, že... Na, že určite odporúčam rýchlo sa preočkovať, ak ste v ohrozenej skupine. Na druhej strane pre mladších ľudí ako 30 rokov nie je možné vylúčiť, že benefit z očkovania nie je už zásadný, sú o tom vedecké polamiky. Áno. A mňa to vlastne zaujíma, mm -hmm. že čo teraz? Že Niektorí sme, trikrát preo, da, da, sme sa dali raz preočkovať, niektorí dvakrát. Že čo máme teraz vlastne robiť ďalej, alebo ako sa správať, tak aby to bolo aj zodpovedné mm -hmm. a, a nevystavovali sme sa nejakým. Áno, riziku. no ja som sa dal zaočkovať aj štvrtýkrát mm -hmm. tým boostrom, ktorý je šitý na mieru teda sú variantu BA5, mm -hmm. čiže ten, ktorý tu vtedy bol. Hej? Mm -hmm. Teraz je už ten BQ1.1, ktorý je odvodený od toho BA5, čiže malo mm -hmm. by to fungovať do istej miery aj proti nemu. Ale ja som sa dal zaočkovať hlavne kvôli tomu komfortu, aby som, aby som naozaj mohol liečiť práci. pacientov bez rizika toho, že sa nakazím a potom vypadnem z práce na a nejaký ostatný? čas. Aj, osta aj veľa, veľa ostatní, veľa kolegov sa tiež dalo zaočkovať. No ale táto, toto očkovanie je dôležité najmä, ako sme vraveli pre tie rizikové skupiny, alebo ako vravel pán, Koval, pán Kolár pre tie rizikové skupiny. To znamená, to, že, to znamená, že nám ostatným stačí, že sme ako keby permanentne asi v tej spoločnosti vystavovaní tomu uh, áno. covid Áno, v podstate, v podstate áno, ako uh, kto Viete, no, potom je tu potom sú tu ďalšie veci ako napríklad post COVID uh -huh. alebo long COVID. Čiže e, to očkovanie zmierňuje riziko long covidu. Na to tiež máme dáta, čiže jedna z takých, e, jedna z takých e, motivácií dať sa zaočkovať, môže byť nižšie riziko long covidu. Hej? Uh -huh. Dať sa preočkovať. No a e, ale je pravda, že pre mladých inak zdravých ľudí ktorí majú v poriadku imunitný systém, ktorí nemajú nejaké rizikové, teda nejaké pridružené ochorenia, ktoré by ich predisponovali k ťažkému priebehu a ktorí tá, prekonali už v minulosti koronavírus, je riziko, že keď sa nakazia teraz koronavírusom, že skončia v nemocnici alebo budú mm. mať zlyhanie plúc, je extrémne malé. Extrémne malé. A ešte, aby sme uzavreli ten COVID, už sa o ňom dosť dlho mm -hmm. ale aby to malo nejaký záver, že vy si myslíte, že nás to ešte prekvapí nejako ten COVID? Nemyslím si, že nás prekvapí. Už, nie. už Už, si nemyslím, že nás prekvapí. Samozrejme, nič nie je vylúčené, ale myslím si, že ten COVID má momentálne... Momentálne COVID asi dospel do takého štádia, že ten, ten omikron variant bude vytvárať sem tam nejaké nové subvarianty, možno aj 2-3 krát do roka a každý ten nový subvariant bude spojený s nárastom množstva prípadov a že sa vyskytne nejaká periodicita tých vln počas roka, že počas roka budeme mať možno dve, možno tri vlnky. Nebude, nebude dochádzať ku kolapsu nemocníc. My na infekčnom si to určite všimneme, lebo tých pacientov budeme liečiť. Ale e, myslím si, že takto nejako to bude vyzerať do budúcna. A čím viacej budú tí ľudia premorovaní, tak tým budú mať lepšiu imunitu a menej a menej ľudí bude končiť v nemocnici. Stále nejakí tí, tí fragilní seniory s pridruženými diagnózami, tak tí v tej nemocnici môžu skončiť, ale zbytok asi nie. Čiže asi sa dostaneme do nejakého normálu, ale ten prepandemický normál to nebude nikdy. Hej, stále budeme musieť mať trošku väčšie kapacity. Na liečbu pacientov s respiračnými infekciami než sme mali pred pandémiou. Čiže ten úplný normál to nebude nikdy, Hej, ale ale budeme žiť viac-menej normálnym životom. Inak ten covid nás aj dovzdelával aj zdravotnícky mm. v mnohých veciach ako, ako celú spoločnosť. A ja to mám ale ešte jednu tému, že výpovede, a, mm. ktoré s ktorými sme sa stretli práve koncom roka, keď už hodnotíme ten rok a to tomu sa nechcem proste vyhnúť, to bola veľká vec teda, všetci sme to sledovali, nevedeli uh -huh. sme čo bude. A vy ste mi hovorili, že teda vy ste zažili aj tie výpovede v roku 2009. 2011, aj tie teraz. Uh -huh. Vy ste ako vnímali ten súboj, pretože dnes vo finále nie sú všetci šťastní, lebo sa hovorí o tom, že sa urobila veľká medzera medzi tým, čo, čo majú nemocnice, ale nemocniční lekári a ten ambulantný uh -huh. sektor. Uh -huh. Ako sa na to pozeráte vy a vy ste sa zapojili vtedy a teraz? Áno, ako e, f, ja som sa vtedy zapojil, ja som zažil aj tie výpovede v 2011, kedy sme sa zapojili a tým, že som to zažil a videl som, ako to vyzerá, tak som teraz nejako veľmi nemal strach, aj keď bolo to vtedy naozaj veľmi, veľmi ťažké, ale vtedy my na klinike, ktorí sme na klinike pôsobili, tak hoci, hoci sme boli vo výpovedi a tak, tak vždy sme dbali na to, aby o tých pacientov v tej nemocnici bolo postarané. aj tak tam niekto prišiel? Samozrejme, a vždy sa. tam niekto bol a vždy tam bol ten niekto tak aby o tých pacientov bolo postarané. Hej. A... Čiže tak som, tak, takú sme mali predstavu, že to bude aj teraz. A tie dôvody, ktoré oni uvádzali, napríklad vy ste lekár, ktorý neodišiel zo Slovenska, uh -huh. liečite v nemocnici, a keď som naposledy bola u vás v tej ambulancii, tak prišla za mnou pacientka a mi hovorí, poďte sa pozrieť, tam majú normálne, že pleseň. Hej? Čiže vy, <sus> vy mě, mě to minulé váš kolega jeden rozprával, viete, že my to robíme nie vďaka vybaveniu, ale napriek tomu vybaveniu a podmienkam, ktoré máme. To znamená, že, že, boli tie, tie veci opodstatnené, posunuli sme sa niekam a myslíte si, že príde niekto naspäť na Slovensko? Ako, ako pôsobíte? robiť medicínu na Slovensku je ťažké. Mm. A pritom ja ešte robím v jednej z najlepších nemocníc na Slovensku, v najlepšie vybavenej e, robím pre Univerzitnú mm. nemocnicu Bratislava, ktorá je zrejme najlepšie personálne vybavená, aj zrejme najlepšie prístrovo vybavená, alebo jedna z najlepšie prístrovo vybavených uh -huh. nemocníc, aj najlepšie organizovaná. Uh -huh. hej? Čiže ja robím asi v najlepšej nemocnici na Slovensku, ale napriek tomu je tá práca ťažká. Uh -huh. hej? A tá práca bola vždy ťažká uh -huh. a, a v Jarovi medicínu 2010. Hej? A prečo si a... zostali? Keď je to... No, lebo si myslím, že niekto tu zostať musí. Uh -huh. hej? Nemôže každý odísť pretože keby, že všetci odídeme, tak kto by tu zostal pre tých, pre tých ľudí? Hej. A s tými podmienkami sa vráte, vaši kolegovia? Či je, to, je to výzva. Je mm. to veľká výzva. Určite budú mať asi menšiu, menšiu motiváciu odchádzať, čo je veľmi dobré, lebo ono problém... Problém bol ten, že uh, vytvoril sa vytvoril, vytvorila sa priepasť medzi ako ke, keď hovoríme o mzdách teraz, mm -hmm. aj keď nebolo to len o mzdách, tam boli o mnoho dôležitejšie tie ostatné, mm -hmm. čo sa týka čo sa týka štrajku, tak vytvoril sa počas pandémie trošku uh, trošku taký prepad medzi ohodnotením na Slovensku a ohodnotením zdravotníkov v okolitých mm -hmm. krajinách. A pretože tá, napríklad v Maďarsku boli výrazne zvyšované platy, v Polsku aj v Čechách, to sú v podstate krajiny, kde by teoreticky naši lekári mohli odchádzať, a nie len lekári, ale zdravotné sestry, najmä to je, to je najkritickejšie, lebo zdravotných sestier, tých máme naozaj kriticky, kriticky málo. Stále. Áno. A som, som veľmi, veľmi, veľmi rád, že sa podarilo vybojovať navýšenie platov sest zdravotným sestram. Pretože uh -huh. oni majú naozaj nesmierne ťažkú prácu. Majú uh -huh. nesmierne ťažkú prácu um, a. Uh ich práce je veľmi, veľmi zodpovedná. Pracujú častokrát v podmienkach, ktoré nie sú úplne mm. ideálne. A, a, sestra je, viete, sestra je taký hromozvod, lebo na ňu, keď, keď je pacient nespokojný, tak e, najskôr to dá najavo tej sestre. Keď sú príbuzní nespokojní, dajú to najavo sestre. Keď je lekár nespokojný, niečo sa mu nedarí, tak je potom odporný na tú sestru. Čiže sestra je taký hromozvod a ako má to naozaj veľmi, veľmi ťažké. A sestri máme hrozne, hrozne, hrozne málo. A keď hovoríte, že robiť Slovenské nemocnice je výzva. Áno. Tak, že, že, čo, čo by vám teda pomohlo? Alebo zmení sa to niekedy, lebo vlastne všetci sa pýtajú, že dobre, tu sa niečo schválilo, prijalo, ale vlastne nemáme nikde záruku, že sa niečo zmení aj potom aj pre tých pacientov. Áno, áno. no nemáme, len sa musíme snažiť, to je celé. Musíme uh -huh. sa snažiť a všetci sa musia snažiť, nemôže byť zdravotníctvo dojná kráva hej, uh -huh. na, na, na tunelovanie a na obohac obohacovanie nejakých jednotlivcov alebo nejakých zaujímavých uh -huh. skupín ale musíme sa proste snažiť, aby sme mohli za za tie peniaze, ktoré do zdravotníctva sme schopní dostať, mm -hmm. asi potrebujeme viacej, hej? Mm -hmm. Lebo v porovnaní s, Čechách, s Českou republikou je tých peniazí v systéme o menej, tak aby sme za nich vedeli poskytovať čo najlepšiu zdravotnú starostlivosť. A dá sa to, veľa vecí sa dá, dá zlepšiť. Veľa vecí. Aj momentálne sa snažíme zlepšiť naše nemocnici veľa, veľa procesov, tak aby, aby sa darilo poskytovať lepšie zdravotnú starostlivosť, ale áno, je to, je to, je to veľká výzva No a ešte, aby som sa vrátil k tým, k tým toho, čo k tým, k tým požiadavkám, ktoré boli nastolené počas, mm -hmm. počas tohoto posledného štrajku, tak e, ako ja ako lekár som so svojím platom OK, hej, ale ja mám zase kde bývať, e, nemám hypotéku ani nič a verím, že sú ľudia, ktorí s tým nie sú OK. A, ale tam napríklad e, Jedna, jedna z požiadaviek bola smerovaná na bola smerovaná na vzdelávanie mladých lekárov, pretože jedna z najčastejších príčin, prečo mladý lekár odíde z nejakej kliniky, je tá, že si nemôže spraviť atestáciu. Hej. pretože keď máte mladého lekára, prímete ho na oddelenie a mm. pracujete treba na infektológii, hej, tak ten lekár musí rok cirkulovať na internom oddelení, čiže nie u vás, ale musí byť niekde inde. Mm. Potom ďalší rok musí byť zase niekde inde. Či je čiže to komplikované. je to je to je to komplikované. Inak sa to žiaľ Bohu asi nedá, dá sa mm. to asi len takto, len e, problém je potom ten, že to oddelenie má málo, teda keď kde sa príjme veľa mladých lekárov, tak má málo, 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 málo zamestnancov a tým pádom oni nie sú veľmi púšťaní. Čo oni vlastne platia, ale oni cirkulujú a oni niekde inde. oni cirkulujú ide. niekde inde a, a keď, je, keď, je, takých cirkulácií veľa naraz nahromadených, tak potom môže byť problém zaistiť, zaistiť starostlivosť. Čiže veľa tých mladých lekárov sa buď nedostane cirkulovať, alebo sa dostane neskoro a tie atestácie sa im veľmi oddalujú. Teraz sa to trošku zmení vlastne vďaka tomu, čo o, sa stalo. Malo by sa to zmeniť, hmm. do akej miery neviem, hmm. lebo ja keďže som ne, nedal výpoveď, tak až tak veľmi som to nesledoval. Preto sa k tomu aj nerád vyjadrujem, lebo mm. ja sa rád, teda ja sa mám, ja sa vyjadrujem zásadne k veciam, ktorým rozumiem Alem a správne. týmto veciam až toľko nerozumiem, čiže ku štrajku a k výpovediam sa vyjadrujem nerád. Hej, lebo to nemám tak naštudované, výpoved som nedal, čiže ja o tom vlastne ani nemám veľmi čo kecať. Hej. Rozumiem. A ja by som to tak ukončila ešte jednou takou stránovnou otázkou. Ja som pýtala detí, že čo by sa pýtali, ale jedno mm -hmm. som otázku položila, že či všetci lekári tak škaredo Tak ja by som to úplne Viete čo, e, ano, e, tak dosť veľa lekárov dosť škaredo píše. Ja píšem obzvlášť škaredo a hlavne obzvlášť, obzvlášť gramaticky úplne zle. Nej, proste ja sa ne, neviem, ja sa veľmi ospravedlňujem, ale ja sa nedokážem naučiť pravidlá ako... slovenského právopisu, lebo na to nejak nemá mozok. No. Ale tak to, to, je dobrá správa, že vlastne aj keď teraz máte z diktátu uh, trojku, tak stále môžete byť lekári. Áno áno áno, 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 Nie je to áno. iba o tom, to je gramatike. Nie. Tak uh, ďakujem veľmi pekne, že ste to boli. Ja by som vám chcela dať možno aj priestor, aby ste povedali vy ľuďom za seba, hmm. aj, aj, tým, čo hovoríte, že vlastne dnes máme napríklad aj plné ambulancie uh, všeobecných lekárov, aj, aj, pediatrov. ľudia ako vy hovoríte, obracajú tú zlosť na tú tvár, ktorú vidia v tých dverách, ano. ktorá na Slovensku ešte ostala. Možno taký odkaz na záver, aby sme to nejako uzavreli, teda po tomto roku a do budúceho roka, možno, že čo by ste povedali ľuďom za seba? Hmm. No, to je to je, to je... to je... To je ťažká otázka, ale ako, ako lekár... Uh, by som asi chcel povedať to, aby ľudia naozaj dbali na svoje zdravie, aby dbali na prevenciu, tak. aby chodili na preventívne prehliadky, aby sa snažili zostať zdraví a uh, aby, aby, aby skrátka, lebo naozaj zdravie je to, to najcennejšie, čo máme, zdravie a život je to najcenejšie, čo máme a Uh, moderná medicína vie veľmi častokrát to zdravie navrátiť a život zachrániť, ale žiaľ Bohu niekedy aj nie. Hej? Uh -huh. A preto je dôležité snažiť sa zostať zdravý. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. My sme sa tešili na tento moment, že sa nebudeme rozprávať no. o covid -e ako nosnej téme, tak som rada, že sme mali no, aj nejaké iné. Pekne. A divákom, teda ďakujem aj poslucháčom za pozornosť a teda odkážeme im to, čo vždy, že ostaňte zdraví.